A strzelajcie. Także zaczynamy. Tuturu, tututu. Tuturu, tutu. Jem bomboklat, krokoklat. Ludzie. Toč. Je to ťažké, običko. Luky, natáčaj. Počkaj. More, tam máme brata vzadu. Čaute ľudia, toto je nové video a dajte pozor, like a volá sa to taká stinky. Ale je to ťažké obiť, tak že to vládneme. Mám 2 z 10 A mne to je jedno, more. Ja tu otváram také hlúpe dvere, ale nedajú sa mi otvoriť. Čakaj, idem tam To je chovať. 3000. Čakať. Upapa, tu, ta. More. Kokos. Idem ešte potancovať. A, čakať. Idem Kokos. tancovať. Tu, ta. Ľudia, to sa nedá. Ja už chcem ďalší buch o Ja... Mám 3 z 10. Ty si kde, more? Ty si kde? To Kokos. čo je za hovno? To kde mám ísť? Ja tu tancujem a idem bomby. Ty si ma videl, jak som prešiel, Kokos to jak? Sorry. A to je môj bracha. Si. Neviem. Ja sa snažím nájsť dobrú. Neum. Tak ja tancujem. Ale ja tancujem bomby. Neum. No. Stinky. Tak ja tancujem. Kajo. No poď už. Jaký sme? Poď do izby. Budva! More! Počkaj, ešte musíme dačo nájsť, ne? Hej, krompač, taký musíme nájsť. Či? Už len Hej, ide. krompač, tu je krompač. Hej. More, ale to sa nedá. Krompač. A tu? O. A kade ja mám ísť? Tak ja som horník. What the heck? Kade ja ne? Joj, ja som magor. Stinky. To čo je? To čo Musím je? ísť znova. Roč? More, ja tu krúžim dookola, sa mi zdá.
počkaj, ja mám vlastne. More, Jedenia. Osty. To je si nezatancovať. Si tancujem. A mám správnu cestu. A to je ďalší bracha. Stinky. Čo ide za mňou? Ty vole, jaký Sigma. Jaký Sigma ide za mňou? Ja tancujem a mňa naháňa opica 3000. Ja som na záchodoch. Konečne som sa dostal tam, kde som začal. Stihol som. Kam mám ísť do C1? Wow. Okay. Ja prestanem tancovať. Ideme. Ja som Maďar. Ja som ťa videl. Ja naháňam opica 3000. Ne. To sa nedá. Naháňam dve opice 3000. Mám jedna. More! Tak to bude posledný. Iba ešte naháňa? Ne. Opica 3000. Stíš si ten hlas, More. Stíš si ten hlas. To nahlas je, jak neviem čo. Čo ty, kde si? Neviem, ja som na 17. Kokos. Tam bolo dačo. Ďalší brat. Ja som tuto stále. Ja idem long lay, More. No ja som... Ale vy daj si to tichšie. Tam máš kúpu sanitku. Čo? Daj si to tichšie. Nechcú. Stinky. Počkať. Som zložil, zás mu zavolám ľudia. More, čo to je? Neškali volať. More, čo sa deje? Maj mi hovor, veď volá mne. Fuck. Ty vole. Ale tak to sa nedá. Luky, No. prečo si mi to urobil? More. Ale čo je? Ja som kokos na 18. Ale tak to sa nedá. Na akom stage si? Ja na 17. Som na 18. Ja to rozvládam. Ja viem, ktoré je správne. Mám to asi. Ja viem, ktoré je správne.
O ne. Gdzie? A co mam teraz zrobić? What the hell nah, bro. Stinky. Hell No nah. Tituczko, popatrz. Hell nah, bro. Popatrz. Ja by som potrebovala menšiu pomoc, lebo mňa tu náhľa kokos duch. Naháňa. Gdzie mam iść? Sorry. Bro. No super. Yes! Veď, Co veď. mamy robić? Podojdź, dobra. Ja som už na 20. Posledné 2 stage. Ja som skončil, ja som vyhral. Digale, gdzie? Ja do 22, ja som na 18. Ako si prešiel tú 18? Je veľmi ťažké, neviem. Wow. Ale to si jak prešiel? Neviem. Ale Jaro, povedz, jak si to prešiel. Počkaj. Zaujímavé to mám. Ale povedz. Čo, jak som dal? No to 18. Ja neviem, ale to je ťažké. Keby si ma videl, jak vyzerám. Čo nie? Luky, pomoc, som sa zasekol. Long lay, what is this? Ale to ja. Ľudia, takto tancujú opice v realite, aby ste vedeli. Takto sa majú. My nemôžeme takto tancovať, lebo to aj nevieme. Ale oni vedia všetko. Okrem toho, aby kokos nám dávali facky, aj to vedia. Len nadávať nevedia. Ale to čo má byť? Počkaj. Diga, ja som vo väzení a čakám na Lukyho. A ľudia ináč takto skáču opice a bežia. Ton. Dig, kam som šiel? Opa. Ja neviem, kde som. Po mape. Dík. Čau ľudia, končíme video, takže WhatsApp!